Tá komisia, prenikajú navonok už zase informácie, čo všetko má spôsobiť. V expresne rýchlom režime pomeniť zákony tak, aby to zase vyhovovalo im. A čo je najhoršie, prepáčte, musím to porovnanie povedať, čo tam robí Daniel Lipšic? Z dôkazov, ktoré sa ukázali ako reálne a sú v tých odposluchoch, sa ukazuje, že o všetkom, čo títo policajti stvárali a vymýšľali na niektorých ľudí krivé obvinenia, vedel minister vnútra a pravdepodobne s vysokou mierou pravdepodobnosti aj Daniel Lipšic, pretože sa šepká o tom, kto s kým kedy telefonoval, kto sa s kým išiel radiť. A teraz Daniel Lipšic má byť šéfom alebo súčasťou tej komisie, ktorá má toto vyriešiť. Prepáčte, to je ako keby ste teraz z Leopoldova doviezli Mikuláša Černáka a zriadili by ste komisiu na boj proti mafii. A on by bol jednou z hlavných súčastí tej komisie. No takýto je výsledok toho, čo predvedol Eduard Heger. A obávam sa, že Lipšic, Matovič a spol, ktorí stoja na čele tohto celého komplotu, idú teraz urobiť všetko preto, aby sa tí policajti, ktorí sú dnes v base a mohli by začať rozprávať, kto ich naviedol na tieto nekalé veci, aby ich čo najskôr dostali z basy von, aby odobrali právomoci generálnemu prokurátorovi, extrémne posilnili Daniela Lipšica a už potom neviem, kto pomôže spravodlivosti na Slovensku.